No, vítajte u našeho videa, kde si spravíme tieto fantastické chrumkavé zemiaky. Samozrejme potrebujeme aj tieto zemiaky poprepíchavať vidličkou, nech sa rýchlejšie urobia. Samozrejme nakrájame takisto aj šalotku na jemno spolu s uhorkou a cesnakom. Dobre, tak ideme spraviť ten base. Je potrebné, aby sme mali majonézu, alebo grécky jogurt, alebo turecký jogurt. Je to na vás, že čo máte radšej. Ja niekedy si radšej dám ten jogurt, že nech to nie je také ťažké. Ale prichádza tá časť, že každý si to môže spraviť podľa seba, že ak máš rád chili, tak tam daj chili, a ak máš radšej viacej horčice, tak si to tam kľudne daj. No. Čiže ja si tam dám tento turecký. Trochu červenej mletej papriky. Samozrejme sol. Teď sa nemusíš až tak bať tým, že tam pôjdu tie zemiaky a korene. Dobre, ale hlavne nezabudni ochutnávať, že či máš radšej sol, či máš radšej korenie alebo viacej štiplavé, tak je to úplne na tebe. Nezabudni to ochutnávať. A aj si tam môžeš dať, keď tak úhorkový ten nálev a je to na tebe, hej. Zemiaky musia byť naozaj rozvarené, aby si ich vedel rozpučiť fľaškou alebo nejakým roztlačadlom. Ja som použil až moc veľké zemiaky, že odporúčam ti použiť menšie, ale aj tieto sú fajn, keď ich necháš dlhšie zapiec na približne 220 stupňov. Ja som si to podľa seba dochutil, dal som si trochu chili oilu, takisto pážitku, ale je to samozrejme na teba. Tak, dobrú chuť.